Takže čaute, vitajte u našeho prvého podcastu. My sme lajci o futbale. Ja som Jozef, je tu so mnou aj Filip. Čaute. A aj Sebo. Čaute. V dnešnom podcaste by sme sa chceli porozprávať o Barcelone a jej dosavadných výkonoch, ale bližšie nám už povie Sebo. Tak poďme sa zamerať hlavne na Lamina Jamala, o jeho zranení a jeho vplyvu na hru Barcelony. Tento 17-ročný talent Barcelony sa v tejto sezóne etabloval ako kľúčový hráč týmu. Len v 16 zápasoch La Ligy strel 5 gólov a pridal 9 asistencií, čo dokazuje jeho výnimočný prínos na ihrisku. Okrem toho, Jamal bol v roku 2024 ocenený prestížnou cenou Golden Boy, čo podčiarkuje jeho status jedného z najväčších mladých talentov v európskom futbale. Avšak v decembri 2024 utrpel zranenie členka, ktorého vyradí z hry na 3 až 4 týždne. Toto zranenie prichádza v kritickom období sezóny, keď Barcelona bojuje o popredné priečky v Lige a v Lige majstrov. Jamalova absencia sa prejavila najmä v zápase proti Atletiku Madrid, ktorý sa odohral dňa 21. decembra 2024. Bez jeho kreativity a schopnosti vytvárať gólové príležitosti sa Barcelona nedokázala presadiť proti pevnej defenzívnej Atletika, čo viedlo k prehre 1-2. Tento zápas ukázal, aký dôležitý je Jamal pre ofenzívnu stylu Barcelony. Teraz by som poprosil Jozefa, aby nám povedal alebo popísal jeho názor. No tak môj názor na toto je, že Lamine Yamal je veľmi dôležitý pre Barcelonu. Vieme to zistiť aj z rôznych zápasov, že proste je veľmi kľúčový pre Barcelonu. Aj keď má iba 17 rokov, čo je dosť také chábe od Barcelony, že čaká. Že Barcelona sa spolieha iba na Yamala. Akože vieme za Lionela Messiho, že áno, ale boli tam určite aj lepší hráči ako Lionel Messi, keď bol mladší. Vieme, že po prepustení Lea Messiho z Barcelony, to išlo s Barcelonou veľmi dole. Áno. Ohľadne tejto a minulej sezóny vieme, že sa viac menej vrátila do svojej formy, ale ak sme si mohli všimnúť, Barcelona v októbri bola fakt neuveriteľná a potom v novembri a decembri fakt začínala klesať. Avšak sa im darí stále v Lige majstrov, kde porazili gigantov, ako sú napríklad Bayern Mníchov, Dortmund. A taktiež vieme, že Barcelona porazila Real Madrid v El Clasiku. Áno, môžem ťa prerušiť práve. No, Barcelona od El Clásica, ak porazila Barcelonu 4-0, tak úplne klesla, akože reálne prehralo z Las Palmas, čo nie je vôbec silný tím, aj z Celta Vigo. Takže Barcelona má trošku taký úpadok, ale zase nie je to také zlé ako Manchester City. Filip, ty si čo myslíš o Barcelone aj vedení bez Yamala alebo s Yamalom, alebo ako to cítiš? Ak ste už hovorili k tomu El Clasiku, tak nadviažem na to. Mne sa páčilo, jak vlastne dostávali Real Madrid do offsideov a tým, že som fanúšik FC Barcelony, tak sa mi to proste veľmi páčilo a bolo to také aj taktické z ich strany. A môžem ťa poprosiť k Yamalovi niečo povedať, že ako Barcelona si vedie s Yamalom a bez Yamala? No tak Lamine Yamal je vidno, že je veľmi dôležitý hráč, keďže teraz bez neho proste nevedia hrať, keďže má to zranenie. A je to tam také chaotické teraz. Hej, chaotické je presne to slovo, čo vám chýbal. Takže, Filip, ty vám môžeš popísať Hansi Flicka a jeho vedenie v Barcelone, že ako sa ti páči jeho hra a ako si vedie v Barcelone. Čo si o tom myslíš, hej? Áno. No tak nebudeme tu robiť okolo toho žiadne omačky, aby som sa rovno presunul na štatistiky. Ako vidíme, tak priemerné držanie lopty sa znížilo o 8%. Pod vedením Xaviho bolo držanie lopty na 65% a teraz je na 50%. Tak, to držanie lopty podľa mňa nie je až také dôležité. Akože samozrejme, že to je dôležité, ale 8% nie je boh vie čo, akože hrozný pokles, hej. To je pravda, ale ak sa pozrieme aj na proste výhry,
aj prehry FC Barcelony pod vedením Xaviho a Flika, tak tam je podľa mňa extrémny rozdiel. Čo si o to myslíš, Joško? No, ja si myslím, že síce Xavi chcel prejsť do Barcelony alebo udržať v Barcelone tú tiki-taku, ale Hansi Flick priniesol nový štýl v Barcelone, čo myslím, že ešte nehral taký štýl Barcelona v posledných rokoch. Takže ja si myslím, že určite to je také nové pre Barcelonu, také vynovenie a myslím, že im to celkom sedí, akože Barcelona je taká zaživná, keď hrá, takže si myslím, že to je lepšie. Alebo aspoň rovnaké. Poďme si zhrnúť zápas medzi Barcelonou a Atletico Madrid, ktoré sa odohralo 21.12.2024. Takzvané včera po natáčaní. Áno, natáčame to deň po. No, to je úplne jedno, to sa vystrihne, dúfam. Poďme si to celkovo zhrnúť. Poďme si povedať, čo sa stalo, kľúčové body toho zápasu a obidva polčasy poďme zhrnúť. No, tak prvý polčas Barcelona brala to vedenie, hej. Od úvodu tá Barcelona proste dominovala v tom držaní lopty, ktorá sa snažila aj kontrolovať tú hru, hej. V 30 minúte sa im podarilo otvoriť skore, keď Pedri po skvelej prihrávke od Gaviho prekonal Oblaka. Tento gól priniesol Barcelone pokoj a chvíľu sa zdalo, že ich kontrola hry prinesie ďalšie príležitosti na zvýšenie vedenia. Rafinha a Lewandowski sa pokúsili zrealizovať ďalšie šance, ale Atletico, aj keď malo problémy s rozbiehajúcim útokom, nebolo bez šanci. Atletico v prvej polovici zápasu neukázalo toľko ofenzívnej sily, ako by sa od nich očakávalo. Barcelona ich dokázalo tlmiť a kontrolovať tempo hry. Blížiacim sa koncom polčasu však Atletico začalo zvyšovať tempo, tým sa Barcelona ocitla pod tlakom. Tento tlak, hoci nebol vždy premenený na golové šance, naznačil, že Atletico nie je bezmocné a môže sa vrátiť do hry. Druhý polčas, kde sa Atletico prebudilo alebo vrátilo späť do svojej kože. Áno. Po prestávke sa Atletico vrátilo na trávnik s novým odhodlaním. Tréner Diego Simeone zmenil taktiku a posunul hru do väčšej intenzity. V 60. minúte prišla odmena pre hostí. Rodrigo de Paul dostal loptu na hranice 16 a presne umiestnil svoju strelu k vzdialenejšej žrdi, čím vyrovnal skore na 1-1. Po vyrovnávajúcom góle Barcelona začala mať problémy s držaním lopty, pričom mnohé jej akcie skončili na pevnej defenzíve Atletika. Hoci Pedri a Gavi sa snažili tvoriť hru a vytvárať šance, Barcelona nedokázala prelomiť obranu Atletika, ktorý sa sústredil na pevnosť a rýchle protiútoky. Po nastavení ale takzvané, môžeme to tak povedať, že Atletico udeluje Barcelone ten šok, hej. V 96. minúte počas posledného protiútoku Alexander Sörloth prekonal Ter Stegena. Tým zabezpečil Atletico Madrid víťazstvo 2-1. Tento gól prišiel potom, čo Barcelona neudržal koncentráciu a Atletico využilo otvorený priestor na ich útok. Tento vzhľad v zápase je jasným ukážkovým príkladom toho, ako Barcelona stále bojuje s premenením dominancie na výsledok. Hoci mala viac do zápasu, nedokázala premeniť svoje šance a po chybách v závere prišla o všetky body. Taktiež by som chcel ku tomu dodať, že tá absencia toho Jamala bola fakt veľmi vidieť, hej. Taktiež hra Barcelony, alebo proste v tomto zápase bola fakt ofenzívna a videli sme veľa akcií na bránu, hej. Keby sme si pozreli, hej, proste štatistiky, ktoré napríklad strely, hej, môžeme vidieť, že Barcelona v tomto dominovala, hej. Bolo ich približne 19 strel, hej, celkovo 7 na bránu, pričom Atletico malo 5 striel a z toho 4 na bránu a vyhrali, hej. Áno, ja by som ťa prerušil práve tu, že vidno, že Barcelona síce útočila, ale tá efektivita tam chýbala, proste Atletico Madrid malo 4 strely, z toho 2 góly, Barcelona mala 7 strel na bránu iba 1 gól. Očakávané góly malo 2,54 a Atletico Madrid iba 0,63, čo svedčí o tom, že Barcelona potrebuje
presne šiel zakončovateľa, akože Lewandowski nie je až taký Áno. zlý. Neviem, či ste videli to video, ale ako sa Lewandowski nevedel trafiť do brány pár metrov. Samozrejme musíme brať v úvahu, že tento hráč bol fakt top 3 hráč aj na svete celkovo. Top 5 minimálne. Taktiež už má svoj vek na to, hej, keď máte v útoku veterána, mladíka a hráča, ktorý minulú sezónu nehral nič, hej, tak nemôžete čakať toho veľa. Ale samozrejme ukázali sa ako najlepšie ofenzívne trio v tejto novej sezóne, hej. Áno. Tu nás aspoň vidno, že proste Barcelona si bez Lamina Jamala naozaj nevie dať rady a proste nevedeli prelomiť tú obranu Atletika Madrid. To bol problém, keďže mali viac šancí. Keďže mali viac šancí, tak podľa mňa akože z toho správneho hľadiska by mali vyhrať, ale... No, nepodarilo sa to a proste je to celkom škoda, lebo teraz Atletico Madrid vyhralo a teraz sa využilo túto výhru na to, aby sa dostali na prvé miesto a Barcelona spadla na tretie miesto. Síce sú to iba 3 body, ale sú to dôležité 3 body pre Atletico Madrid, lebo sú to o titul sa bijú iba 3 týmy, Atletico, Real, Barcelona, a keď Barcelona nemôže vyhrať nad Atleticom, tak proste titul má menšiu šancu získať, takže Atletico zaslúženie, ale proste ukázalo, že v čom je dobrá tá efektivita a bránenie. Taktiež, keď si zoberieme teraz tento podcast práve keď dohral Real Madrid, zápas, ktorý sa odohral 22.12. A tu si môžeme všimnúť, že proste Barcelona nie je v krízi, ale nemá formu, alebo vidíme, že sa im proste nedarí ofenzívnych akciách. Áno, môžeme to vidieť na ich skóre za 5 zápasov. Majú 5 zápasov, 3 prehry, jedna remíza a iba jedna výhra. Proste Real Madrid má 3 výhry a Atletico má 5 výhier. To proste svedčí o tom, že Barcelona nemá formu, ale dúfame, že po novom roku sa proste oslavia nový rok a získajú zase formu, alebo ako to povedať. Filip, môžeš doplniť dačo, ak máš? Možno za to môže aj tá výmena trenéra, že tam je Flick a proste zmenil im taktiku a už to není tiki-taka. Ja by som skôr povedal, že to je možno únava, že proste ide koniec školského roka, ale koniec futbalového roka, celkového roka a proste Barcelona už je unavená, podľa mňa si myslím, že nie je to moc zmenou trenéra, ale že proste unavená, že proste veľa zápasov dohral ja. Veľa spikuješ, to nevadí. Že tými chcú veľa peňazí, tak dávajú veľa proste zápasov na seba a hráči to už nezvládajú a hráči sa na to sťažujú. No takže my by sme sa mohli presunúť teraz sa ideme presunúť trošku smutne pre vás, ale k záveru tohto našho prvého podcastu. Je to náš prvý podcast, takže budeme radi, ak si ho vypočujete a dáte nám takú kritiku a takú dobrú kritiku by sme radi chceli, že čo máme zlepšiť a tak. My sa uvidíme možno ešte v tomto roku. Áno, ako to hodnotíte vy a od 1 do 10 si myslím, že 11-10. Nesrandujem proste. Dúfame, že ešte v tomto roku možno vidieť nejaký podcast, ale nie sme si tým istí. Takže proste ďakujeme si ho vypočuli. Ja som Jozef, učím sa s vami aj Filip. Čaute. A aj Sebo. Čaute. Takže čaute, my sme laici a vidíme sa u nového podcastu. Čaute.